Najznámejších vyšetrovateľov paranormálnych javov, Eda a Lorraine Warrenovcov, vám predstavovať nemusím. A toto video bude slúžiť ako pokračovanie k predchádzajúcemu videu o týchto dvoch vyšetrovateľoch. Ak ste ho ešte nevideli, odkaz máte v popise. Ale dnes si tu povieme zo pár zaujímavostí a faktov o Warrenovcoch, ktoré ste možno ani nevedeli. Ed Warren vyrastal v strašidelnom dome. Keď mal Ed 5 rokov, tvrdil, že videl zjavenie, svetelnú bodku, ktorá rástla a napokon vzala na seba podobu gazdiny, jeho rodiny, ktorá rok predtým zomrela. Ed vravel, že bola polopriehľadná a mala na sebe niečo, čo vyzeralo ako akési clony. Potom zmizla. Krátko na to Ed sníval o mŕtvych príbuzných, s ktorými sa nikdy nestretol. Vrátane tety, ktorá mu posielala správy o jeho budúcnosti a hovorila mu, že pomôže mnohým kňazom, ale sám sa kňazom nikdy nestane. Lorraine Warrenová objavila svoje schopnosti, keď bola ešte dieťa. Rovnako ako Ed, aj Lorraine začala mať neobvyklé zážitky, keď bola mladá. Vtedy si myslela, že všetci majú rovnaké schopnosti. Všetko sa zmenilo, keď mala 12. Bol to deň stromov v súkromnej škole, kde chodila Lorraine a všetky deti zo školy práve zasadili strom. Len čo dali strom do zeme, Lorraine uvidela už celý strom, naplnený listím, vanúcim vo vetre. Keď sa ju mníška spýtala, prečo sa pozerá na oblohu, Lorraine odpovedala, že sa pozerá na strom. Mníška sa jej prísne spýtala, že či vidí budúcnosť. Lorraine jej iba odpovedala, že si myslí, že áno. Warrenovci začali randiť ako tínedžeri. Ed a Lorraine žili v Connecticute a spoznali sa v roku 1944, keď mali obaja iba 16 rokov. Ed pracoval ako uvádzač v kine, ktoré Lorraine a jej matka navštevovali. Začali spolu randiť a čoskoro na to Ed odišiel bojovať do druhej svetovej vojny. Zosobášili sa vďaka potopenej lodi. V roku 1945, keď mal Ed 17 rokov, nastúpil do námorníctva. Nasadili ho celkovo iba na 4 mesiace, keď bol poslaný späť domov na 13-dňovú dovolenku, potom čo sa jeho loď potopila do Atlantického mora. Počas tejto krátkej prestávky sa Ed a Lorraine zosobášili a potom sa Ed vrátil do vojny. Dvojici sa neskôr narodila dcéra Judy. Warrenovci si mysleli, že sa budú živiť ako umelci. Po vojne museli Warrenovci prísť na to, ako si zarobiť na živobytie. Obaja mali vášeň pre umenie a maľovanie. Ed chodil na výtvarné kurzy a predpokladali, že sa budú živiť ako umelci. Namiesto maľovania sa Warrenovci rozhodli pre neobvyklejšiu tému, na ktorú sa zamerať. Boli to strašidelné domy, ktoré Ed našiel v novinách. Zaklopali na dvere a ponúkali informácie o strašidelných veciach. A asi 5 rokov strávili prechádzaním po USA, maľovaním a vyšetrovaním strašidelných domov. Lorraine Warrenová bola spočiatku skeptická. Napriek svojim skorým skúsenostiam s jasnovidectvom, Lorraine uverila v duchov až v neskoršom veku. Potom, čo spolu s Edom začali navštevovať a maľovať strašidelné domy. No spočiatku sa Lorraine obávala hlavne o povahu ľudí, s ktorými sa rozprávali. Lorraine si myslela, že trpia až prílišnou fantáziou alebo si len vymýšľajú, aby upútali pozornosť. Ale keď si všimla podobnosti medzi zážitkami, vrátane skúseností od ľudí, ktorí sa nikdy nestretli a ktorí boli z opačných strán krajiny, stala sa z nej veriaca. Warrenovci a ich múzeum. Warrenovci pôsobili celé 10 ročia ako popredné hlasy v komunite veriacich a ich podivná kariéra lovu duchov a mlátenia démonov je vystavená v ich vlastnom okultnom múzeu. Bola otvorená v roku 1952, keď Warrenovci založili spoločnosť New England Society for Psychic Research. Neustále sa rozširujúca zbierka artefaktov, ktorých sa dotklo zlo, je uložená v súteréne ich vlastného domu. V tomto múzeu je možno hrájsť aj nahrávky a záznamy z prípadov ako je Enfieldský poltergeist alebo Amityville. Taktiež tu môžeme nájsť aj bábiku Annabelle, ktorá je najvýraznejším artefaktom v ich zbierke. Takmer po všetkých prípadoch Warrenovci zbierali drobnosti a totémy, o ktorých tvrdia, že boli poškvrnené zlom a zavreli ich do múzea, aby boli chránené pred verejnosťou. Lorraine dala testovať svoje schopnosti. Keď si Warrenovci začali brať čoraz väčšie prípady, skeptizmus okolo tohto páru narastal.
Pod návalom kritiky sa Lorraine rozhodla, že ako dôkaz poskytne svoje schopnosti vede. Po rôznych testoch a fotografiách sa zistilo, že Lorraine jasnovidectvo bolo ďaleko nad priemerom. Nikdy za svoje vyšetrovanie neúčtovali peniaze. Namiesto toho sa živili prednášaním na vysokých školách a licencovaním práv na svoje príbehy pre filmové, televízne a knižné projekty. Začali dávať prednášky, pretože rastúci záujem o okultizmus sa začal prejavovať hlavne v 60. rokoch 20. storočia. Dúfali, že prostredníctvom svojich prednášok môžu odradiť ľudí od skúmania okultizmu. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohoto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like a odber na môj kanál. Samozrejme sa môžete pridať aj do našej facebookovej skupiny. Odkaz máte v popise. Ešte raz ďakujem za zhliadnutie a teším sa na vás pri ďalšom videu.